Takýto program je treba vypracovať na to. Čiže ak sa tento plán, ak sa dosiahnutie tejto ideálnej scény pre rok 2012, aby sa to dosiahlo, tak musí byť splnené toto a toto. To znamená, že 1, 2, 3, 4, 5, 6 programov potrebujeme vypracovať na to, aby sa dosiahla ideálna scéna na konci roku 2012. 6. Ak nemáme program, tak máme iba náhodnú aktivitu. To je celý problém. To je celý problém toho, prečo nemôžete odísť zo svojho pracoviska, alebo prečo, aj keď ste preč, tak vám neustále volajú. Prečo miesto toho, aby ste v kľude sedeli na seminári, musíte telefonovať. Dáva vám to zmysel? Čiže, tak plánujem, smerujem to, aby som si prispôsobil svoje prostredie. Prosím? No, a tú slobodu. A vytvoril si slobodu, presne tak. Ak neplánujem, tak sa budem prispôsobovať prostrediu a stanem sa jeho otrokom. Takže niekedy sa môže stať, že budete lavírovať medzi dvomi vecami. Tým veciam sa odborne hovorí fáza 1 a fáza 2. Fáza 1 to znamená, že vedúci robí všetko sám, zatiaľ čo trénuje svoj personál. Fáza 2 znamená, že vedie ľudí k tomu, vedúci pracovník vedie ľudí k tomu, aby danú prácu urobili. Čiže zvláda všetko sám, zatiaľ čo trénuje svoj personál a potom zvláda ľudí k tomu, aby danú prácu urobili. No a sú také chvíle, kedy sa musíte, kedy sa môže stať, že viete, táto fáza je oveľa pohodlnejšia, nie? Viesť ľudí k tomu, aby tú danú prácu robili. Ale ako náhle to nerobia, tak musíte byť okamžite ochotní sa prehrísať. Znovu tam nastúpiť nie je všetkých prepustilo, potom si to môžete robiť sám, nájsť si nováčikov a 4 mesiace ich učiť. Takže ako to ľudia robia, viete. Ale potom sa čudujú, prečo ich organizácie zostávajú malé. Čiže v zásade idem tam, aby som sa pozrel, čo nezvláda, alebo čo tam nemáme ošetrené, že tam môže veci nezvládať. Nastavíme to a pokračujeme. Lebo inak tam môžete znova pekne krásne skysnúť na pár mesiacov alebo aj rokov. Ale potom, čo je so zvyškom vašej organizácie? Takže dáva vám to zmysel? Čiže zase, ak idem do fáze 1, tak si musím vypracovať program, ako to zvládnem rýchlo, aby som sa znova vrátil do fázy 2. Pretože určite ste si všimli, že taký výkonný pracovník má dosť veľa práce. A ak je náhodou veľa nemá, alebo niekedy budete vidieť tých, čo majú čas, na ten to a na tamto. A vy niekedy pracujete jak taký kôň. Viete, a on sa v kľude zabáva, má pohodičku a má peniaze a tak ďalej. Tak musíte vedieť jednu vec. Buď to má lepšie zorganizované, alebo tú, jeho firmu v skutočnosti vedie niektorý. A na ten tenis bude chodiť dovtedy, kým ho tam bude mať.
Ale ak si to tá osoba náhodou všimne, že ona mu vedie tú firmu v skutočnosti. Naloží svoje. Presne tak. A to niekedy môžete vidieť, že toto sa deje. Takže potom nemusíme byť z toho ako zbytočne prekvapení, ani zarazení, ani nič. Hej. Iba sme sa mohli viacej pozrieť, že či sme sa z fáze 1 nemali vyťahnuť do fáze 2, dať mu viac zodpovednosti, dať mu viac úloh. Hej. Možno ho potiahnuť smerom hore na organizačnej tabuli. Urobiť ho dôležitejším. Viete? A možno sme nemuseli mať tú konkurenciu. Takže to sú tie veci, ktoré ako stoja za to, aby sa človek na ne pozrel, aby sa nad nimi naozaj zamyslel. Hej? Aby urobil správne rozhodnutie.